Moje meno je Peter Figel, som riaditeľ a toto je bilingválne gymnázium C.S. Lewisa. Hoci nám aktuálna situácia nedovolí stretnúť sa osobne a urobiť deň otvorených dverí osobnou cestou, rozprávať sa s vami, byť s vami, aspoň takouto virtuálnou cestou vám chceme otvoriť naše gymnázium, otvoriť dvere gymnázia a prihovoriť sa vám. Okrem mňa, ako riaditeľa školy, sa vám prihovoria aj moji kolegovia z rôznych oblastí a spoločne tak chceme vytvoriť veľkú mozaiku, krásnu mozaiku, ktorou vám chceme ukázať čaro a krásu a jedinečnosť nášho bilingválneho gymnázia. A verím, že vďaka tejto mozaike objavíte aj dôvod, prečo sa uchádzať o naše gymnázium, prečo tu prísť a byť jeho súčasťou. A vo veľmi podobnej situácii, ako ste vy teraz, som sa nachádzal asi pred necelými 2 rokmi, keď som stál pred bilingválnym gymnáziom C.S. Lewisa a sám seba sa pýtal, prečo? Prečo chceš ísť práve tu? Prečo bilingválne gymnázium C.S. Lewisa? A veľmi rád by som sa s vami podelil. Asi prvá vec, ktorá ma veľmi oslovila na tomto gymnáziu, na tejto škole, je to, že táto škola má víziu a misiu. Táto škola má svoje poslanie. V centre tohto poslania, v centre tejto misie je mladý študent a to ma asi najviac zaujalo. Že na tejto škole máme 474 príbehov jednotlivých študentov a každý príbeh je jedinečný. A každý príbeh má svoje meno a priezvisko a študenti tu nie sú iba číslo. A v rámci tejto našej misie a nášho poslania sa snažíme viesť každého študenta k tvorivému a kritickému mysleniu, prevzatiu zodpovednosti nielen za seba, ale aj za druhých, za svoju triedu, za našu školu, ale aj za naše okolie a k schopnosti vytvárať komunity, nebyť sám. Sme v tom spolu. Snažíme sa viesť našich študentov k otvorenosti, k schopnosti prijímať druhých takých, akí sú, tolerovať sa a vnímať inakosť druhého a druhých ľudí ako obohatenie pre mňa, ale aj pre moje okolie. Ako niečo, k čomu sa môžem učiť. Táto budova má rôzne časti, je veľmi pestrá. Každý department, každá chodba má svoju farbu, má svoje miesto. Triedy sú menšie a vedú nás k tomu, že študenti môžu vytvárať menšie komunity, môžu oveľa viac komunikovať. Ten prístup je oveľa osobnejší vo vzťahu učiteľ-študent. A chceme byť veľmi partnerskí a myslím si, že vďaka mnohým učiteľom a nastaveniu našich učiteľov, s ktorými pracujeme, ten vzťah so študentami je veľmi partnerský. Študenti majú možnosť kedykoľvek rozprávať sa so svojím učiteľom, osloviť ho, prísť k nemu. A myslím si, že nenájdete na tomto bilingválnom gymnáziu žiadneho učiteľa, ktorý by povedal nie, ak za ním študent úprimne príde a hľadá a pýta sa. Naša škola nechce viesť len k nejakému učeniu anglického jazyka, ale k otvorenosti rôznym kultúram, schopnosti otvoriť sa, výjsť z vlastného prostredia. Ako škola sa snažíme vytvárať vzťahy nie len tu v okolí, ale vytvárať vzťahy na medzinárodnej úrovni. A ak by som tak prešiel celým svetom, tak od New Yorku cez Berlín, Európu až po Spojené arabské emiráty. Spolupracujeme, vytvárame rôzne projekty, na ktorých sa môžu zúčastňovať naši študenti. A mnohí študenti to využívajú. A sú podporovaní a vedení a sprevádzaní učiteľmi, aby využívali tieto možnosti, aby sa otvárali, aby išli, učili sa nové veci a stali sa obohatením nielen pre nás, pre gymnázium, ale aj pre celé prostredie, tam, kde sú. Dobrý deň, volám sa Marian Cere a vítam vás na našej virtuálnej prehliadke školy v rámci Dňa otvorených dverí. Som akademický zástupca školy a chcel by som vám povedať niečo o pedagogike. Pod pedagogikou jednak myslíme výchovný a vzdelávací rozmer školy, ale pokiaľ by som mal hovoriť o tom najmä akademickom, tak mám na mysli hlavne našich učiteľov, ktorí sú hlavným takým rozvojovým zdrojom školy. Naši učitelia sú dôležití pre nás a preto investujeme veľa energie do ich rozvoja. Mám pod tým na mysli rôzne platformy na výmenu skúseností, tréningy, školenia, konzultácie, rôzne fokusové skupiny, takisto aj profesionálny coaching. Takisto málo ktorí z učiteľov na škole len vyučujú. Učitelia majú na starosti aj rôzne procesy alebo zastrešujú a koordinujú projekty, ktoré pomáhajú rozvíjaniu a stabilizácii školy.
Čo sa týka vyučovania, tak vyučovanie prebieha v triedách na základe predmetov v rámci vyučovacích hodín a učebný plán školy popisuje týždenné dotácie hodín podľa jednotlivých ročníkov. Vyučovanie na škole sa odvíja od rámcového učebného plánu, ktorý máme zo štátneho vzdelávacieho programu, ktorý stanovuje nejaké základné minimálne dotácie. My pre jednotlivé predmety tieto dotácie väčšinou máme základné, aby sme aj vo vyšších ročníkoch uvoľnili nejakú kapacitu a priestor na individuálny výber vzdelávacej cesty pre jednotlivých žiakov v rámci výberových predmetov. Prečo vlastne toľko hovorím o učiteľoch? Jednak platí, že kto učí iného, dvakrát sa učí a teda platí, že ak aj my, učitelia, pracujeme na svojom rozvoji, získávame z toho nielen my, ale aj naši študenti. Máme v škole mladý pedagogický zbor s otvorenými a iniciatívnymi ľuďmi a myslím si, že študenti to vnímajú. Volám sa Stanislava Vachalková a na gymnáziu pracujem ako učiteľka anglického jazyka. Povedala by som vám niečo, ako funguje náš bilingválny program. Na začiatku k nám žiaci prichádzajú zo základných škôl na úrovni A2 a postupne prejdú 5-ročným programom, na konci ktorého nás opúšťajú ako ten, ktorý hovorí na úrovni C1. To je už iba jeden krôčik od toho, aby ste hovorili ako človek, pre ktorého je anglický jazyk materinským jazykom. V prvom ročníku máme rozšírenú výučbu anglického jazyka na 13 hodín do týždňa. Anglický jazyk vyučujeme aj formou klasickej výučby, čiže pomocou učebnice. Precvičujeme gramatiku, slovnú zásobu, čítanie s porozumením, počúvanie s porozumením, ale máme aj hodiny, kde angličtina sa stáva prostriedkom na získavanie vedomostí. A to sú predmety ako bilingválne štúdie alebo literatúra a písanie, prípadne rozprávanie. Vďaka nášmu bilingválnemu programu sa mnohí naši študenti veľmi dobre a úspešne uplatnia aj na medzinárodných univerzitách po celom svete. Medzinárodný pilier je posilnený aj tým, že na našej škole učí množstvo zahraničných učiteľov. Ideme na to. Poďme. Radi vám predstaviť telesnú a športovú výchovu na našom Bilgime. Páči sa nám citát, ktorý napísal Jean-Jacques Rousseau, že čím je telo slabšie, tým väčšmi rozkazuje a čím je silnejšie, tým väčšmi poslúcha. A preto túžime, aby naši študenti boli zdraví a silní. Našou ďalšou skvelou miestnosťou a veľkým dobre vybavenou je naša posilovňa. Pretože v nej môžete nájsť rôzne posilňovacie stroje, ako aj náčinia, ktoré používame v rámci našich hodín telesnej a športovej výchove, či počas sklového tréningu, tabatiek alebo hit tréningu. Je to veľmi využívaná miestnosť s našimi študentami aj po hodinách vyučovania. Veľmi radi tam strávia svoj čas. Taktiež počas školského roka majú študenti k dispozícii pingpongové stoly, ktoré sú na našej chodbe, kde počas prestávok alebo voľných hodín môžu využívať. Dobrý deň, ja som Hanna Šandorová a na Bilgime vediem podporný tím. U nás je podporný tím zložený z 2 psychologičiek a jednej špeciálnej pedagogičky. A na škole vlastne pomáhame študentom napredovať v akademickej oblasti, sociálnej, ale aj emocionálnej. A vlastne pomáhame ako študentom, tak aj učiteľom, ale sme v kontakte aj s rodičmi alebo s nejakými externými odborníkmi pri riešení rôznych situácií. A vlastne našim cieľom je vytvárať tu pre rôznorodých študentov, pre všetkých, ktorí k nám prídu, bezpečné prostredie, v ktorom sa môžu cítiť slobodne a v ktorom sa môžu rozvíjať. Takže čo sa týka špeciálno-pedagogickej starostlivosti u nás na škole, tak vítame vlastne študentov so všetkými špeciálno-pedagogickými potrebami, poruchou pozornosti alebo nejakými inými výchovno-vzdelávacími potrebami. Čo sa týka zohľadnenia pri prijímacích pohovoroch, tak je to možné a treba vlastne pri prihláške spolu s prihláškou poslať aj žiadosť o úpravu prijímacieho konania a vlastne priložiť k tomu aj správu z diagnostického vyšetrenia, ideálne, ktorá nie je staršia viac ako 2 roky. Jednou zo základných hodnôt na Bilgime je diverzita a otvorenosť a máme niekoľko mechanizmov, ako sa snažíme vlastne tieto hodnoty v škole naplňať, aby to neboli len nejaké prázdne slova na stránke,
Ako jedna z mála škôl na Slovensku a stredných škôl vôbec sme bezbariéroví, takže vlastne už nie je prekážkou pre študentov, ktorí majú nejaké telesné zdravotné postihnutie, našu školu navštevovať. A tomuto sa nesmierne tešíme a otvára nám to akoby nové možnosti diverzného prostredia u nás. Okrem toho vlastne sa snažíme vytvoriť naozaj klímu, ktorá vytvára prostredie, kde sa môžu študenti cítiť otvorene, kde sa nemusia báť hovoriť o svojom náboženskom pozadí alebo nejakom národnostnom alebo sexuálnej orientácii. Na Bilgime vlastne sú študenti konfrontovaní s rôznorodosťou od prvého momentu, ako vstúpia do školy. Je to pre nás veľmi dôležité. Stretávajú sa s touto témou na rôznych predmetoch od náboženstva, etiky, cez Global Studies, angličtina, slovenčina. Je to téma, s ktorou na to, aby s ňou mohli pracovať študenti, tak s ňou musíme pracovať aj my a učitelia. To znamená, že vlastne aj naše učiteľské prostredie je rôznorodé a je vlastne bezpečné pre každého, kto sem príde. Nie sme tu všetci rovnakí a tú rôznorodosť veľmi vítame. Takže snažíme sa vlastne z nejakej ako hodnoty naozaj spraviť niečo, čo študenti žijú od prvého ročníka do posledného, aby potom, keď vyšli do sveta a ocitli sa vo svojom zamestnaní alebo vo svojom nejakom inom kruhu, mohli šíriť túto myšlienku ďalej ako niečo, čo zažili a čo majú vo vlastnej koži odskúšané. Na našej škole je veľmi dôležité, aké príbehy prežívate. Každý jeden z vás je pre nás veľkým darom, niečím, na čo sa veľmi tešíme. A vôbec nezáleží na tom, do akej miery vaše príbehy ovplyvnili vašu situáciu. Nech je to akokoľvek, môžete na našej škole študovať. Práve preto sme pripravili štipendia. A práve pre deti, alebo študentov, ktorí prichádzajú ďalej ako z Bratislavy, máme tiež vytvorené prostredie, kde sa môžu cítiť ako doma a stretnúť aj starších spolužiakov na internáte na Vranovskej. Máme s týmto internátom dohodnutú spoluprácu a vytvorili sme jedno poschodie, na ktorom bývajú prevažne naši študenti zo všetkých 5 ročníkov a ak sa tam ubytujete, zaručujem, že vám tam vznikne zaujímavá komunitka, ktorá si naozaj vzájomne dokáže pomáhať. Druhý projekt, ktorý by som vám chcela predstaviť, sú štipendia. Môže byť, že máte za sebou už prežitý zaujímavý príbeh a nepochybujem o tom, že veľa zaujímavých príbehov ešte prežijete. Ale sú ľudia medzi nami, ktorých ich zaujímavé príbehy možno doviedli do situácie, kedy by na súkromnom gymnáziu študovať nemohli. A práve pre nich sú naše štipendia určené. Ahojte, volám sa Kristian Berec a na Bilgime mám na starosti jeden úžasný projekt s názvom EduBox. EduBox je doučovacie centrum, ktoré vzniklo asi 4 roky dozadu v Lozorne a jeho cieľom je pomáhať miestnej komunite s domácimi úlohami, ale aj tráviť zmysluplnejší voľný čas. Decká jednak dostanú taký nejaký iný sociálny kontakt a búrame bublinu, v ktorej sa jedna alebo druhá komunita nachádza a s cieľom potom vlastne dostať tie decká z komunity na stredné školy. Deckám z Bilgimu to dáva hlavne taký iný pohľad na svet, búra to bubliny, v ktorých sa niektoré decká nachádzajú a mení to stereotypy. Ak máte záujem búrať stereotypy, pridajte sa určite ku nám. Ahojte, moje meno je Ondro, na tejto škole učím informatiku a predmet náboženstvo a etika. Okrem iného sa starám o koordinovanie výchovných alebo charakterových oblastí vzdelávania, lebo my veríme na Bilgime, že škola nie je len vzdelávanie. A keď si môžete povedať, že škola je hlavne o učení, tak my si myslíme, že človek nie je len človekom vzdelaným, ale človek má byť človekom úplným. A preto na našej škole, okrem toho, že sa budeme spolu vzdelávať, tak sa skúsime spolu jeden druhého vychovávať. To, čo vám musím povedať na začiatku, je, že to nie je, že my vychováme vás, ale my sme v tom spolu. My na Bilgime si myslíme, že tak ako vy, ako budúci žiaci, tak ako my, ako učitelia sa môžeme veľa od seba naučiť a môžeme sa spolu nejakým spôsobom posúvať ďalej. A preto v tom budeme potrebovať vás. Okrem toho, teda, mohli ste si všimnúť, že niektorí z nás sú formálnejší, niektorí sú neformálnejší. Na tejto škole máte okrem teda štandardných aktivít, ktoré sú formálne, veľkú možnosť vyžiť sa v rôznych krúžkoch, poobedných aktivitách, zážitkových
všelijakých kluboch a neviem akých projektoch. Snažíme sa fungovať veľmi na takej ako keby až možno niekedy nezdravo kamarádskej báze, ale vlastne tá škola vytvára príležitosť sa akokoľvek popoludní realizovať. Čiže môžete si vybrať, keď je zase. Bavíme sa o štandardnej dobe, je ponuka krúžkov, dokonca máme skupiny študentov, ktorí sa rozhodnú, že v piatok po obede nepôjdu do mesta, nepôjdu do obchodiaku, ale budú spolu sedieť v klubovni a budú rozmýšľať o vážnych témach, ktoré ovplyvňujú hlboko ich životy a prežívanie. Moje meno je Zuzana Kotvanová a na Bilgime mám na starosti program dobročinnosti, ktorý je súčasťou charakterového vzdelávania na Bilgime. Program dobročinnosti v sebe zahŕňa 10 hodín počas jedného školského roka, ktoré každý študent alebo študentka oddobrovoľničia v nejakej neziskovej alebo charitatívnej organizácii, ktorá pomáha ľuďom, ktorí sú napríklad núdzni. Cez tento program by sme chceli našich študentov pozvať k väčšej zodpovednosti a k tomu, aby si uvedomili to, že možno ich ruky sú v tomto svete potrebné a aby aj možno svoje oči trocha zbystrili na to, že kde sú potreby tohto sveta. Tým, že mám na starosti dobročinnosť, ktorá sa venuje charakterovému vzdelávaniu, tak moja práca teda súvisí aj s ďalšou činnosťou a to je koordinácia programu Baraky, čo je teda komunitný stážistický projekt, ktorý funguje teraz už 3. rok a kde vlastne pozývame najstarších študentov k tomu, aby participovali v rámci školy ako stážisti. To znamená, že aby v škole pomáhali nejakým spôsobom, ktorým vedia, nad rámec možno svojich školských povinností. A s tým je spojené aj vlastne komunitné bývanie. Ahojte, moje meno je David Laco a ja som absolventom a učiteľom tejto školy, čo to znamená, že som sem chodil pred 10 rokmi. A vrátil som sa po štúdiách v Edinburgu, aby som učil a zároveň sprevádzal študentov v týchto našich rôznych výchovných procesoch. Ale teraz ja vám predstavím trochu predmet náboženstvo a etika. Ako Ondro hovoril, zaujímajú nás príbehy, ktoré sem spolu so sebou prinášate a práve predmet náboženstva a etiky je predmet, kde 2 hodiny do týždňa budete mať možnosť rozprávať sa o živote spolu so svojimi spolužiakmi aj spolu s učiteľmi, ako som ja. A na tomto predmete riešime rôzne témy, identita, vzťahy, rozprávame sa samozrejme aj o viere, aj keď možno, že dôležité je podotknúť, že sa tu stretávame z rôznych prostredí, rôznych vierovyznaní a vnímame, že ľudia sú širší ako možno, že jednotlivé škatulky, do ktorých sa zaradzujú. Čiže človek nemusí byť nábožný ani náboženský založený na to, aby prišiel na Bilgim. Prísť sem môžete akýkoľvek a rovnako aj odísť. A teda aj väčšina našich študentov konec koncov, alebo je to možno tak pol na pol, sú minimálne by sa nazvali hadajúci, ale veľa z nich by o sebe povedali, že sú ateisti. A to je úplne v poriadku. Dôležitou súčasťou predmetu náboženstva a etika je aj čas mimo triedy. Každý rok máme teambuildingy, okrem toho, že máme team building hneď, keď prídete k nám do školy, tak na prvých pár dní vás vezmeme mimo tohto priestoru, kde budete mať možnosť sa spoznať a začať sa spolu rozprávať o živote. Tak okrem tohto prváckeho team buildingu a koncoročného team buildingu, kde už budete spolu na chate, kde si spolu varíme a reflektujeme ten prvý pomerne intenzívny rok, tak potom nasledujú team buildingy v zásade alebo nejaké typy podujatí každý rok. Čiže toto by vás tu čakalo, či už v triede alebo na akciách v prírode, na chate, všelikde. Ešte vám ukážem túto nádobku. V nej sú listy, ktoré si napísali naši íčkari v 2018. Otvoríme ich v 2022 alebo 3, kedy budú piataci a kedy prostredníctvom tohto si budú môcť prečítať, že čo sami sebe slúbili, čoho sa obávali a vôbec aké bolo ich nastavenie, keď boli prváci. Aj toto je jeden zo spôsobov, ako rozmýšľame nad samými sebou, ako viac ako len študentom, ale aj že každý máme nejaký svoj príbeh. Welcome back, everyone. You just got back from your breakout rooms. What we're now going to do is share a little bit from your discussions on the topic of human trafficking.
these two case studies, what you saw in common, some lessons we can draw from them, kind of thinking through how human traffic happens, and also how it can be prevented. So let's start with group 2. Now I'm going to share your Google Doc, and then you can kind of share some of your main insights with us. Okay, Paulina, would you like to start, or? I can. So we thought that like one of the main reasons why trafficking exists is because of poverty, and that people mainly from poor regions seek different work opportunities in countries that are wealthier, or that prevent like more opportunities for them. Okay, what were some of your other key takeaways? Well, the cases were similar in the way that the victims were deceived about their opportunities. They were lied to. Yeah, well, it's always some sort of a mafia-like organization. It's spread over multiple jurisdictions. It's very hard to clamp down on them because they're so highly organized and so well-funded. They also don't refrain from using violence and threats. So it's kind of harsh to be a victim of these schemes. Dobre, vítajte, decká. To, čo mám na dnes naplánované, to som vám už napísala teda do EduPageov s tým, že rozdelíme si hodinu na 3 časti. Prvá časť bude, že prejdeme si ešte raz kvíz, ako sa veci riešili, čo tam bolo treba, aké boli odpovede, prípadne sa popýtajte, že čo vám tam niekde nesedí. Druhou časť budeme venovať tomu pracovnému listu z minulej hodiny, kde sme sa venovali tomu, že aké vzájomné polohy môžu mať priamka a kružnica. A zvyšný čas potom sa už odpojíme a môžete sa venovať vzájomným polohám 2 kružniciam. Tiež krátky pracovný list, ako ste si ktorá má 6 cm. Dobre, a teraz ideme. Eva, M1 je nejakým spôsobom opísaná, to je síce v poriadku, ale vedela by si mi to povedať, že geometricky, čo je to za objekt? Je to množina bodov X, ktoré ležia na tej istej ploche, ako je úsečka AB, a vzdialenosť medzi AX a BX je rovnaká. Dobre, a teraz, že keď to tu chcem nejak nakresliť, tak čo je to za útvar? No, nakreslíme si úsečku AB a potom kolmicu zo stredu úsečky. Okay. Vlastne os úsečky spravíme. Os úsečky, výborne, dobre, ideme. Toto sa nachádza tým pádom os úsečky, budeme ju volať M1. Dobre, nie? OK, a koľko prvkov bude mať množina M3? A množina M3 bude mať tiež podľa mňa nekonečno prvkov. Dobre. Dám takú zaujímavú otázku nie iba tebe, ale všetkým. V ktorej množine je viac bodov? M1 alebo M3? Ich je rovnako veľa, nie? Ja by som to hypoteticky povedal... Je nekonečno v obidvoch prípadoch? Hej, ale ja by som povedal M1, pretože to je akože to je do nekonečna, úplne do nekonečna, tam to je ohraničené. To je pravda. Inak. Samozrejme, tam je tiež akože nekonečno bodov, ale je to limitovaný počet bodov. Stále, pričom tam to nie je. M1 nie je. Tak to na mňa teda pôsobí. Lebo M1 je vlastne priamka. Priamka je nekončiaca. A asi tak. Tam to je ohraničené. Hen to je ohraničené ako keby taký oval, nazvime to tak. Medzikružie sa to volá. Tak. Hej. Presne to. Ok. Tak, países y nacionalidades. Ok. Con la letra A. Alemania. Tak. Máme všetky národnosti v singulari a v plurali. Je tam jedna chyba. Un error. Bien, tak. La opción correcta es esta, ¿vale?
masculino singular alemán, femenino singular alemana, a plurali alemanes masculino, alemanas femenino. Pozrite sa tuto, kde nájdeme chybu. A ver, ¿cuál no es correcto? A ver, kto by chcel? Alemán, alemana, alemanos, alemanas. Kde nájdeme tú chybičku? No v tom alemanos to má byť, nemá tam byť o, ale má tam byť e. Exacto. A ver, tak spomenieme trošku na to, čo sme mali minule. Tak, alemán, vale, es en singular. Keďže končí na spoluhlásku, tak pridávame es. Dobre? Takže nemôže byť alemanos, lebo alemano, keby takto to bolo v singulári, tak by končilo na o a tým pádom by sme pridali iba s. Dobre, takže toto je jediná možnosť a preto alemanos je nesprávne. Na tých trestoch a odmenách. Áno, ale zase snažia sa podľa mňa dosť, aby sme nemali motiváciu to, že budeme potrestaní, ale motiváciou, že čo z toho my získame. Ale nie typom, že dostaneš jednotku, ale niečo si z toho vezmeš. Podľa mňa to záleží celé iba na tom, že aký postoj zaujmeš, že či ťa to zaujíma, alebo ťa to nezaujíma. A keď ťa to nezaujíma, tak to je podľa toho XK celé, že aj ten podriadený sa tak správa, aj ten manažer sa potom tak správa. Súhlasím, hej. Ale neviem, že kde je ten začiatok, že či možno, že to je aj tak, že najskôr sa tak správa manažer a potom sa tak správa podriadený, alebo opačne. Neviem. Ale... Laura, toto je asi veľmi, veľmi zaujímavá otázka, že či napríklad ty ako budúci napríklad manažér môžeš svojím prístupom spôsobiť, že trebárs tí zamestnanci začnú nejak inak vnímať svoju prácu a tak ďalej. Súhlasíš? No myslím si, že hej, že sa to dá, ale keď je tá práca proste toho človeka nebaví, tak nemyslím si, že zase ten manažér bude schopný ho nejak motivovať. Prvé slovo, čo mi napadne, keď sa povie Bilgim, bude, že ľudia. Pretože ľudia sú presne tá esencia, ktorá Bilgim tvorí. A ľudia sú presne to, čo mi teraz v časoch pandémie najviac chýba. A najviac sa teším práve na ľudí, keď sa budem môcť na Bilgim snáď ešte na jar alebo v lete vrátiť. Na Bilgime je pre mňa veľmi jedinečný vzťah učiteľov k žiakom a žiakov k učiteľom. Počas tých niekoľkých rokov, čo som na Bilgime, som si našla medzi učiteľmi niekoľko naozaj dobrých priateľov, ktorí už pre mňa prestali byť iba učiteľmi a vieme sa porozprávať, keď treba a vždy boli oporou a bola s nimi sranda. Vždycky to bolo super. Je to veľmi jedinečné oproti iným školám. Na žiadnej inej som takýto prístup nikdy nezažila. Takisto jedinečná je aj samotná budova a priestor budovy školy, ktorá je svetlá, priestranná a priateľská, podnecuje kreativitu a láka študentov, aby zostávali v priestoroch školy ešte aj po skončení vyučovania. Takže prvákov ešte aj o 6. večer vidíme, ako sa tam rozprávajú a má to pre mňa veľmi príjemnú atmosféru. Pre mňa najlepšie zážitky z Bilgimu budú bez veľkého rozmýšľania premiéry našich dvoch hier, ktoré sme spolu s divadelným krúžkom, ktorý vediem na Bilgime, dali dokopy. A nešlo by to bez podpory a bez pomoci Bilgimu, ktorý nám poskytol priestory a pomoc. A nakoniec sme boli schopní dať tieto hry
dokopy a odpremierovať ich v divadle. Takže tým chcem povedať, že Bilgim podporuje individualitu a vaše osobné ciele a túžby a dovolí a umožní ich realizovať ešte dokonca aj počas štúdia na Bilgime. Keďže som teraz už piatačka, tak už sa pomaly aj posielajú prihlášky na vysoké školy, takže ja dúfam, že takto o rok budem v Holandsku študovať politológiu a medzinárodné vzťahy a že potom sa budem môcť vrátiť sem a robiť tú žurnalistiku. To je teraz taký môj najväčší cieľ. A som si istá, že aj po skončení štúdia, čo už nebude trvať tak dlho, sa budem rada do Bilgimu vrácať. Slove Bilgim mi napadlo ZRPŠ, ktorému som nikdy nerozumela, ale v tomto prípade ide naozaj o také skutočné združenie študentov, rodičov a priateľov školy. Čo vnímam ako jedinečné na tejto škole je to, že moje deti sa tu nielen vzdelávajú, učia sa rozmýšľať, stretávajú sa so vzácnymi ľuďmi, tancujú, hrajú rôzne hry, kavičkujú, učia sa žiť. A to najmä vďaka tomu, že nielen dvere, ale aj mysle sú to otvorené. Keď sa povie Bilgim, napadne mi záujem. Na Bilgime je jedinečné to, že to nie je len o učení, ale aj o osobnom rozvoji študenta a rôznych podnetoch na to, aby sme sa nezaujímali len o svoje okolie, ale aj o okolitý svet. Môj najlepší zážitok z Bilgimu je ešte úplne z prvého v teambuildingu, keď som zistila, že viem prekonávať samu seba. Po Bilgime by som chcela aj študovať do zahraničia, avšak taktiež ma láka cestovať a dobrovoľničiť. Na Bilgime je podľa mňa veľmi jedinečný prístup k žiakom, či už od pedagogických, či aj od nepedagogických zamestnancov. A to preto, lebo sa cítim jednak rešpektovaná, ale aj vo veľmi priateľskom prostredí. Učiteľ nemá problém si na mňa urobiť čas, keď niečo nechápem alebo keď niečo potrebujem. A to je podľa mňa niečo veľmi dôležité a niečo, čo sa tu vlastne aj deje. A to je skvelé. Keď sa povie Bilgim, napadne ma asi slovo priateľstvo, lebo aj keď cez to, že chodím na Bilgim len 2 roky a vlastne len jeden plný semestr sme chodili do školy, našla som si veľa priateľov a hneď po edukácii to bola moja prvá priorita a to sa splnilo. Jeden z mojich najlepších zážitkov bola asi 1 hodina slovenčiny, na ktorej sme hrali divadlo, a to Rómea a Juliu. Veľmi sa mi to páčilo, lebo sme jednak sa učili, ako sa pred sebou nehanbiť, ale aj preto, že sme nesedeli v laviciach, ale hrali sme divadlo a bolo to úplne úžasné. Kam chcem po Bilgime smerovať, ešte nie je až tak jednoznačné, pretože som len druháčka a ešte nad tým musím porozmýšľať, ale tým, že sa učíme po anglicky, tak určite by som smerovala aj nejakou medzinárodnou cestou. Budem musieť nad tým ešte popremýšľať. Aké slovo vám napadne, keď sa povie Bilgim? Hodnoty. Zábava. Dobre. A čo je podľa vás na Bilgime jedinečné? Výchova ku kritickému mysleniu, pretože dnes veľmi dôležité a ako tak počúvam rodičov detí, ktoré sú na iných školách, nie je celkom bežná. Kreatívny prístup, myslím si, že je pre mňa to dôležité, ako sa škola snaží proste riešiť veci, ktorým čelíme v dnešnej dobe. A učiť tým pádom aj naše deti myslieť kreatívne. Bilgim, jedným slovom, možnosti. A čo je na Bilgime také jedinečné, tak to sú práve tie možnosti, ktoré deti majú. Majú možnosť zostať dlhšie v škole a chcú tam zostať. Majú možnosť sa učiť, majú možnosť možno zaváhať a potrebovať druhú šancu a majú možnosť, keď sa bude dať, tak vycestovať, lebo budú jazykovo zdatnejší, ako boli naši rovesníci.
Takže pre mňa je to škola plná možností. Bilgim je jedným slovom jedinečný. Čo podľa mňa na Bilgime naozaj že výnimočné, je partnerský vzťah medzi učiteľom a žiakom, že niekedy je až kamarátsky a je vidieť na učiteľov, že sa naozaj snažia, aby hodiny boli interaktívne, aby boli zaujímavé, aby si s nich žiaci odnesli čo najviac, ak sa bude dať. Môj obľúbený zážitok je, keď sme na prvom koncoročnom teambuildingu, v prvom ročníku sme išli na túru a sme zmokli a museli sme nejako improvizovať, že ako vyriešime tento problém, že kde budeme spať, kde sa usušíme. A našli sme slamník, ktorý vôbec sme ani nevedeli, že tam je. Bol cudzí, vôbec sme nemali voľne tam byť, ale sme sa tam nejako votreli, vyspali sme sa tam, usušili sme sa tam, najedli sme sa tam a sme ráno vyrazili. A po škole, po Bilgime pôjdem smerovať na vysokú školu do Dánska alebo Holandska, v nejakom odbore biochémia, niečo s anatómiou, niečo s ľudským telom, najlepšie a chémiou alebo biológiou, najlepšie všetky tri zároveň. A nechcem stratiť spojenie s Bilgimom, myslím si, že som veľmi rád, že takáto škola existuje a chcem ešte byť stále súčasťou tejto školy. Ondro, dúfam, že si spokojný. Prvé slovo, ktoré ma napadne pri Bilgime, je určite komunita. Jedinečná nejaká vec. Určite to liváky. Najobľúbenejší moment musí byť skákanie na nafukovacom hrade v strede školy. A po Bilgime asi určite vysoká škola v zahraničí, ale zároveň nestratiť s Bilgimom kontakt. Ak by som mala Bilgim popísať práve jedným slovom, bolo by to asi slovo komunita a pokiaľ dvomi, tak ľudský prístup. Za jedinečne považujem fakt, že Bilgim je môjim druhým domovom, kde som trávila čas od skorého rána až po neskorý večer, a to z vlastnej iniciatívy, lebo nám tam je vždy fajn. A máme tam priestor nielen teda časový, ale aj fyzicky v podobe rôznych mentoringových miestností, miest s tulivákmi, tuligaučami, kde môžeme spolu tráviť čas aj mimo vyučovania a utužovať vzťahy či už v rámci triedy, alebo aj so žiakmi aj iných ročníkov. Program nie je vlastne stavaný iba pre ten akademický aspekt, ale aj pre aspekt sebarozvoja a našej osobnosti, čo je pomerne celkom neobvyklé a v poslednom ročníku si dokonca vieme až do 3/4 vystavať vlastný rozvrh, takže sa môžeme rozvíjať v tom, čo nás baví a čo by sme chceli robiť aj do budúcna. No a okrem tých najvtipnejších momentov v kolektíve mojej veľmi unikátnej triedy by som medzi najlepšie zážitky zaradila napríklad aj language building, ktorý nám nielen pomohol sa naplno ponoriť do anglického jazyka a do poznania školskej kultúry, ale aj utužil vzťahy v rámci aj mimo triedy. Aj napriek teda skutočne bojovým podmienkam sa z toho stalo jedno veľmi veľké dobrodružstvo, z ktorého sme si veľmi veľa odniesli a dodnes na ňoho s úsmevom spomíname. Vďaka skvelému science programu a skvelým pani učiteľkám a pánom učiteľom v tomto obore si prírodné vedy chytili moje srdce. Takže po skončení Bilgimu, čo už teda bude čoskoro, by som sa rada uberala medicínskym smerom alebo s programmi tomu úzko spätými, či už tu na Slovensku alebo v Čechách. Veríme, že sa vám mozaika nášho gymnázia, ktoré sme vám na Dni otvorených dverí predstavili, páčila, že vás zaujala, pretože toto je koniec virtuálneho Dňa otvorených dverí a našej prezentácie. Teraz bude nasledovať druhá časť, a to je diskusia s vedením školy, s učiteľmi, ale aj s niektorými študentami. Tu máte možnosť pýtať sa na veci, ktoré vás zaujali,
pýtať sa na veci, ktoré nezazneli a predsa by ste chceli vedieť. Budeme vám k dispozícii. Svoje otázky môžete dávať cez aplikáciu Slido. Tešíme sa na vás.